Vítajte späť pri sledovaní Georgieho utrpenia v zombie apokalypse. Pokračujeme s touto novou postavou v tomto novom domčeku naspäť v Riverside a dneska máme pozitívnu náladu. To znamená, že to dopadne pozitívne, dúfam, pevne v to verím teda. Takže ako som minule hovoril, chcem sa pozrieť do toho zabarikadovaného domu. Bolo by to mimoriadne trápne, keby nás tu aj dnes... Do piči, čo sa stalo, kurva. No, bolo by mimoriadne trápne, kebyže aj teraz ma niečo zožerie. No zase niečo máme, pozrieme sa na to. US. To sú také tie, čo Američania majú takéto skrinky nejaké, hej. No, ideme na to. Zdá sa mi, že som bral... Nie, nebral, nevadí. Páčidlo, lebo neviem, jak inak sa dostanú do toho domu. Ach, to mi zase grupka. O bože. To sme nevychytali. Aj. Všetko tu nás zaprikadovanú. Veľa ich ide na mňa, do riti. Tu ešte pôjde o život dneska. Ježiši Maria. Čo som komu urobil, bože. Bože. Dobre, serieme na dom, ideme sa dostať k tomu autu. Čo sme tam nechali. Bože, tých tu je. Tých tu je dneska. Bože, nie. Len nepamätám, kde presne je. No, už sa blížime. Už sa približujeme k nemu. Bože môj. Ja som vedel, že si nemám dávať outbreak. Jajajaj. Dramatická muzika. No ale ich je tu statočne teda. To treba uznať. Neviem, kam ma odvedie táto cesta. Aha, do riti. Dobre. Tak sa otočíme a ideme. Chcem sa vyhnúť tým hlavným uliciam, ale to sa tu na asi nedá. Sakra. Tak budeme musieť prejsť stadiaľ naspäť asi. Jaj, bože. Čo sa deje? Nie, toto mi nerobte. No, poďme. Nemôžem s nimi tak... Bože! Nemôžem s tým autom... Kurva, ale tu sme v riti teda riadne. Do piči. Poď.
Bože. No, autičko už dlho nepožije. No, sme tu. Na mieste činu, ale ja by som urobil asi to, ak by sa ešte naštartovalo láskavo, že by som sa pozrel sem do týchto domov, lebo tam asi bude menej zombíkov. Tak už nezajdeme ďalej. Alebo ešte hej, že by. Nie, toto mi nevyhovuje teda. Toto mi vôbec nevyhovuje. Musíme sa napiť. Dobre, a chvíľu by som asi posedel. Ja by som to urobil, urobíme radikálny krok, áno. A, a skúsim to s búchačkou. Yes. To som potreboval vidieť. No a náboje došli. Tak ale tých tam je teda ako smeti. Pozrite. Doriti. Skúsime urobiť... Pomôžeme si týmto umierajúcim autom.
Dobre, toto by sme mohli zvládnuť. Len máme blbú zbraň. Lepšie by to bolo, keby máme bejsbalku. Yes, tá už došla. Aj tento. Dobre. Autíčko chciplo s nimi, ale to nevadí. Máme toto. No a teraz... Tam som zdochol minule. Neviem, či... Neviem presne, kedy som ja z nich. Či vlastne ja budem zombík, nie? Hej. Yes, toto som potreboval. Dobre. Veľmi nerad by som zničil aj toto auto, ale ja chcem ten dom proste. A čo chcem, to dostanem, takže uvidíme, čo budeme musieť preto podniknúť. Dúfam, že ich tam... Nie som to náhodou ja. Ne, ale zabijeme. Fú, to bola dobrá rana. Sú aj silnejšie tie zombici podľa mňa, aspoň tak sa mi zdá na tom outbreaku. Bože, fakt na to nie som zvyknutý, ja mám z toho stresy tu na... Ale hovorím, pozitívna nálada. Všetko vybaví. Niekto ďalšie sa sem šuchta, tam už nikoho nevidím. No poď. Kurva, do piči, ty si... že sa pojebalo. Ojojoj, do reti. Počkaj. Tu máme menší problém. Jaj. Náhodou... A tu mám vodu, výborne. Toto budem musieť natrhať, lebo nemáme. A nejaké dezinfekcie asi som tiež nezobral. Furt takto hučí vedľa mňa. A tu. Kde je to baseball, to by som rád vedel. No to hej. Bloody hell. To sa mi nezdá, že by niekto bol. Pôjdeme už k tomu domu. A jasné, no jo. Keď si poviem, že už je koniec, tak niekto sa vynorí. Zdechlo? Hej. Mal by som si dať čaj nejaký. Mám chuť teraz. No, tam vidím skupinku, tu na sa už niekto plahočí ku mne. Ale... A už koľko bude asi v tom dome ešte, kurva. No nič. No poď vonku.
O, kurčo vybehlo, kurva tam. Tam nie sú dvere. Sakra. Aj som počul vraj, že môžete normálne umrieť z toho, keď budete v blízkosti mŕtvol. A čiže keď máte tu na túto ikonku, že zlý zápach tu je, tak mali by ste tie mŕtvoly čím skôr odpratať, lebo do pár dní sa proste dačo chytíte od toho proste. Únava nás prichádza. Sa zdá, že tu vzadu ešte takto. Hej. Aj dvaja. Výborne. Tento je s diamantom. Výborne. Počkáme chvíľu v aute. To je katalóg, že len taká táto. Ale tak ďalšie, tak to nebudem robiť teraz. Je to fakt dobrý dom. To je to rozbité, sakra. Meka.
Radosť, že sme tu nikoho nenašli už vnútri. Fú. Dobre, dá sa povedať, že to máme, čo bola moja misia teraz na tento začiatok, takže získal som, čo som chcel, takže uvidíme sa pri ďalšej epizóde.